Keďže správny meal prep nám má život uľahčiť a neskomplikovať, tak dnes nás čaká opäť nedeľná príprava jedál, ktoré sú rýchle, jednoduché a ideálne do krabičky. Začali sme s týmito raňajkovými muffinami na slano, ktoré možno poznáte aj ako egg bites, a teda ak sa vám nechce priplať s tými muffinami, tak stačí tú zmes a jednoducho vyliať na plech a upiecť v celku a potom si z toho iba vykrajovať také štvorčeky. Ďalšie jedlo bol tento môj obľúbený malinový chia pudding, ktorý je taktiež super na prípravu aj na niekoľko dní, ale ak nemáte radi sladké raňajky ani desiatu, tak sa vôbec nemusíte bať, ja som myslela aj na vás, stačí sa prekliknúť na tú sekciu na slano a tam si už viete vybrať presne podľa chuti. Na obed sme si potom pripravovali tacos misku, ktorá je plná vlákniny a nadlho zasytí, a teda ten recept tam máme v klasickej verzii s mesom, ale ja som si meso zamenila za vegetariánsku náhradu, ktorá má až nejakých 70 gramov bielkovín na 100 gramov, takže o bielkoviny v obede strach určite nebol. A na večeru boli tieto ľahké spring rolls dressingom, ktoré tam teda tiež máte aj v mäsovej, aj vegetariánskej verzii. No a máme komplet pripravených niekoľko dní kvalitného a vyváženého jedla a naše budúcotýždňové ja nám poďakuje.